Viacdňový tradičný workshop mladých reportérov pre životné prostredie sa tentokrát konal v Novom Meste nad Váhom a jeho okolí. Počas prvého dňa reportéri navštívili zberný dvor, kde mohli spoznať témy súvisiace so správnym triedením a hospodárením s odpadmi. Mladí reportéri dnes zažili exkurziu na zbernom dvore. Majú za úlohu urobiť rôzne typy výstupov. Jednak to budú príspevky na sociálne siete, také krátke, ako my to voláme IRE jednohúbky, kde dajú nejakú krátku informáciu z terénu, budú robiť krátke články a takisto aj také minútové videá. Spracované mediálne výstupy budú ďalej verejnosť vzdelávať a podporovať napríklad aj v správnom triedení. Význam takéhoto vzdelávania a samotného triedenia vyzdvihla aj zástupkyňa organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Ak ten odpad nevytriedíme do toho farebného kontajnera, tak on nedostane tú druhú šancu a bohužiaľ končí na skladke, kde teda sa stáva stálou záťažou pre životné prostredie. Čiže to vzdelávanie je naozaj veľmi dôležité. Výnimočnosť vzdelávacieho programu spočíva práve v tom, že reportéri nie sú iba tichými pozorovateľmi okolia, ale pomocou aktívnej mediálnej tvorby spracúvajú zmysluplné príspevky. My sa venujeme téme biologicky rozložiteľný odpad a venujeme sa článku a ja konkrétne som fotila. Dneska budem pracovať na takom všeobecnom článku a na atmosfére vlastne, aká tu bola, ako prebiehal tento workshop a mám v pláne sa popýtať každej skupiny, že prečo si vybrali práve tú tému a čo nové sa napríklad dozvedeli. Druhý deň workshopu mladí reportéri navštívili ekocentrum Žito v Sípke v Moravskom Lieskovom, kde mohli vidieť veľa inšpiratívnych príkladov súvisiacich s témou obnovy ekosystémov. Táto záhrada stelesňuje to najlepšie, čo sa dá urobiť s pretváraním bývalého zanedbaného priestoru, kde bola čierna skládka, na komunitný projekt, ktorý vzdeláva, kde prebieha veľa aj kultúrnych podujatí. Napríklad parkovisko premenili na trvalkový záhon. Na ďalšej betónovej ploche vyrastol nádherný terapeutický záhon. Mladých reportérov a reálom ekocentra previedla jeho koordinátorka Monika Dobrodenková. Som rada, že ste si vybrali naše centrum a že vám to tu môžem ukázať a že vlastne prostredníctvom vás sa to dostane zase k ďalším ľuďom do ďalších miest a veľmi ma teší ten záujem vás aj o tieto otázky. Svojimi reportážami budú mladí reportéri ďalej šíriť posolstvo zodpovedného správania sa k životnému prostrediu a prispievať tak pozitívnej zmene v spoločnosti.